Ahojte všetci, vítam vás u nového videa a toto bude vlog, to je vlog z Turecka. No, dneska sme ešte síce doma, ale dneska sa začíname baliť a zajtra odlietame do Turecka. Mega sa teším, o 11:00 už odlietame a o 8:00 už musíme byť na letisku, takže toto je vlog. Budeme proste celý čas natáčať a dneska začíname. Takže ideme si urobiť skincare. Takže ideme robiť skincare. Takže najprv si zoberiem toto. Táto pena je proste mega. Proste pozrite. A no, tak vám poviem o tom Turecku. My vlastne ideme do All Inclusive a už sa extrémne teším, lebo proste ja milujem také dovolenky z All Inclusive, lebo tam proste môžeš robiť hoci čo. Tam proste môžeš tobogánovať a proste tak. Ja to proste milujem a inak vám potom natočím, že my pôjdeme na taký ten letiaci balón a spravím si aj také tie copiky dozadu. Také, no, to sú také, akoby, no, také falošné, akoby, sopiky, ale že nie sú to práve toto vlasy, ale sú to proste vytvorené z nejakého proste toho, z nejakej proste veci. Ale neviem, jak to volá, ale proste chcem si to dať, lebo to bude proste super. Takže a pôjdem ešte s mojim bratom možno na ten letiaci balón, ale keď to tam bude. A potom ešte chceme letieť na tobogánoch, tam tiež natočím, berem si obal do vody. Takže ja teraz natočím na telefóne. A takže si beriem obal do vody. A tak. No a vlastne dneska sa budeme spolu baliť. Už asi dneska ráno začneme. Lebo ideme tam na týždeň. Inak toto je super krémik. Keď máte nejaké výrážky alebo niečo, tak toto pomáha. Vyzerá sa trošku divne, ale je to úžasné. Ja sa takto potriem. A teraz. A je to také ovlažujúce, že keď vám strašne teplo, tak toto vám schladí tvár, ty kokšo. Hej, to je tak dobré. No už to nemám. Si to zoberiem. Inak videli ste moju skincare, no nie skincare, moju rannú rutinu na šortách, tak sa poďte pozrieť. Inak plánujem teraz robiť nejaké nové videá, ale nenapadajú ma nejaké proste dobré videá, lebo tak teraz ideme na tú dovču, takže neviem, ako tam budem robiť šorty a tak, lebo vlastne tam nebudem mať ani čas, lebo budem robiť toto video, takže namiesto šortách sa budete pozerať na video z Turecka a ešte chvíľku doma, takže a inak, všimli ste si moje nové intro, že super, ja som ho dneska ešte vytvárala a je proste mega dobré. To je také letné, ale potom na Vianoce ho zmením, pretože vianočné. Budú tam vianočné pesničky a tak. Takže, ale teraz tak. Dobre, takže skincare mám hotovú. Takže som v kúpeľni a idem si umyť zuby a
idem ešte opláchnuť toto, lebo je to celé od krému. Šplachujeme. Trošku z toho teče krém zmiešaný s vodou. To máme už nakupované sprcháče. Vše. Umyté to je. A idem si umyť zuby. Takže zuby mám umyté a teraz sa idem prezliecť do izby. Dobre, tak vám ukážem, aký outfit mám na doma. Viete? Mám takéto žlté kraťase a takéto tričko. Tak sa idem prezliecť. Takže už som sa aj prezliekla. Už mám uslanú aj posteľ, takže teraz mi získava iba to balenie. Dobre, tak idem si pre kufor. Tak som zistila, že bohužiaľ kufor je hore na skrini a ja tam mám zákaz, takže no nie akože taký zákaz, ale nemám tam chodiť, pretože môže tam na mňa niečo spadnúť, lebo to vyzerá ako nejaká proste nejaký sklad to vyzerá ako tam v tej šatni, lebo máme šatňu a tam je strašný sklad, takže tam nemôžem chodiť. Ale no, keď sa tatino zobudí, tak poprosím ho. Akurát sa chystáme do McDonaldu na obed, takže poďte s nami. Trošku som vám zabudla točiť, ale teraz akurát sme prišli z McDonaldu. Ukážem vám dôkaz, že sme boli v Mekáči. Toto je sladkokyslá omáčka. No a teraz akurát je 16:35. No a ja si chillujem zatiaľ a potom sa vám ozvem, keď sa budem baliť. Akurát som prišla od babky, takže teraz si idem pozrieť nejaké videá a zajtra odchádzame. Akurát teraz sme hrali s mojou rodinou Tic Tac Boom, to je spoločenská hra. No a teraz už pomaličky sa budem chystať do sprchy. A skincare si nebudem robiť, lebo som si urobila ráno, takže si urobím zajtra ráno. A ešte vám ukážem, aké kufre máme. Takže máte sa na zajtra na čo tešiť. No vlastne toto bude v tomto videu, ale ja to dám ja to mám zajtra, takže máte sa tešiť na zajtra. Tak zatiaľ. Bye! Good morning. Dneska ideme na dovolenku a letíme. Takže poďte s nami. Takže už som aj oblečená, toto najkrátejšie pohodlné a tričko Calvin Klein a už sa mega teším, ale že na lodi sa trošku bojím, lebo proste čo sa tam nám stane, ale na lodisku sa tiež bojím, pretože ideme s tými kuframi, ktoré sme si zaplatili, takže sa bojím, že nám stratí sa kufor, ale tak v pohode. A možno sa vám ozvem, keď mám na letisku alebo pri letisku. Takže tu sme čakali pri bráne, keď sa nám otvorí a išli sme do lietadla. Meškalo nám 2 hodiny lietadlo. Trošku som sa nudila aj v lietadle, ale tak 2 hodiny a pol sme cestovali a došli sme asi do hotela nejak o 7:30 alebo 8:00 alebo 10:00. Tak
Takže teraz o chvíľku pôjdeme na večeru, ale prepáčte, zabudla som vám točiť. Meškalo nám lietadlo 2 hodiny, to už ste počuli, hej. Ale no proste chillujem a o chvíľku pôjdeme na večeru, takže vám možno ukážem večeru, keď nie, tak prepáčte, zajtra vám ukážem raňajky, tak ahojte! Takže akurát idem na pláž, som si trošku oddychla a teraz idem na pláž. Idem akurát pribúvať teraz vody. A už som neozvala asi 2 dní. Prepáčte, som oddychovala a tak. A teraz akurát idem oddychovať na pláž a ideme na balón, takže vám to spoločne ukážem. Ideme na jednotku. Inak si urobila takéto vlasy, také dready akoby. A sú mega pekné. Na fotkách som to aj mala. Tak. A teraz frizírou. Som tu. Tak ideme na plážičku. A akurát som vám chcela povedať, že vyšli 3 nové videá, tu sú. No, omylom som poslala dve tie isté, ale nevadí, dúfam. A ešte som jedno poslala, ale to už nie je isté. A tuto máme bazén a akurát idem na pláž. Môj brat je ešte na hoteli, takže idem sama. A moji rodičia už sú tam a ideme na ten balón, čo je nad morom. Takže to vám natočím, alebo moja mama nás bude natáčať. Mňa bude natáčať, takže pôjdem na balón. A potom pôjdeme na obed. Tu je obed. Pôjdeme potom na obed a potom asi do bazénu a potom ešte pôjdeme na tobogány spolu s vami. Toto nejako takto prejdem. Ja fakt neviem, kam idem, lebo ja to tu moc nepoznám. Dúfam, že som sa nestratila. Ale tak idem, no. Povedala mi mama, že tam mám byť o 13:00 a neviem, koľko je teraz, takže moc nestíham, ale už asi vidím pláž, takže tak sa vám ozvem potom neskôr. Tu sme boli na tom padáku, bolo to nesmierne úžasný pocit. Vlastne keď ste zlietávali hore, tak to bol úžasný pocit. Proste bolo to najlepší zážitok, bol to môj sen, takže som ho aj zažila. A potom sme ešte čakali na takú skupinku v loďke a tá loďka sa strašne triasla, ale v pohode to bolo, ale no ten balón proste úžas. Sme boli na koncerte spevačky Iný, bol to úžasný pocit tiež, bolo to asi, že o 10:00, čakali sme na ňu hodinu, nebavilo ma to čakanie pred tou halou, ale bolo to v pohode, ale mega som si to užila, bol to super zážitok a mali sme ten koncert zadarmo, vlastne to sme mali k tomu pobytu, my sme boli v pobyte all inclusive. Zabudla som vám povedať, že toto je posledný večer tu v Turecku. Boli sme na balóne, na koncerte, ako ste videli. Možno vám ukážem to video, možno vám neukážem video, možno sa mi to podarí, možno nie. A ešte vám chcem dať aj video z padáku, ako sme boli na padáku. No uvidíte to možno. A vlastne zajtra už ideme domov, takže potom už sa vám vlastne ozvem v lietadle alebo na letisku. Tak zatiaľ. Tu sme sedeli v lietadle, meškalo nám lietadlo 45 minút
A ak by ste chceli ešte takéto ďalšie vlogy z dovoleniek, tak napíšte. Ahojte!